Skončila sa play-off Kysuckej hokejbalovej ligy. Posledné zápasy odohrali mužstva cez víkend 12. a 13. júla. V sobotu sa stretli v poslednom zápase Suché dresy, ktoré porazili HBC Podzávod 12-5 po tretinách 2-0, 5-2, 5-3 a získali tak 3. miesto. V nedeľu 13. júla sa hral posledný finálový zápas. V ňom Karibik Okružná porazili Sparrows 5-4 po tretinách 2-0, 1-3, 2-1. V finále prinieslo napínavé súboje. Obhajca titulu Karibik Okružná svojho súpera zdolal len po veľmi tesných výsledkoch. Každý zápas rozhodovali detaily a mužstva do hry dávali všetko. Krásno niekoľkokrát v zápasoch viedlo, ale svoj náskok neudržalo. Nezostáva nám nič iné ako skonštatovať, že staronový majster sa postaral o historický zápis do knihy KHL. Majstrovský hat-trick ešte nezískalo žiadne mužstvo a kto vie, či vôbec niekedy získa. Máme totiž na scéne mladý kolektív, ktorý svoju kvalitu dokazuje od vstupu do seniorskej súťaže. Keď má trojnásobný majster KHL vekový priemer 22 rokov, koľkokrát ešte zasadne na najvyšší trón? Po skončení finále boli najlepší odmenení pohármi a medailami, ktoré odovzdal primátor mesta Čadca Jozef Vražel. Individuálne ceny za základnú časť získali najlepší brankár Marek Bodor, Karibik Okružná, najlepší nahrávač Milan Kubiatko, Suché dresy s 28 asistenciami, najlepší strelec Robert Drábik, Suché dresy 39 gólov, najlepší obranca Jozef Blahuta, Sparrows Krásno a najproduktívnejším hráčom základnej časti sa stal Robert Drábik, Suché dresy 39 gólov a 16 asistencií, čiže s 55 bodmi. Víťazom základnej časti sa stalo mužstvo Karibik Okružná. V play-off boli udelené tieto individuálne ocenenia. Najlepším brankárom Alexander Stančík, Karibik Okružná. Najlepším nahrávačom sa stal Peter Hluší, Suché dresy so 14 asistenciami. Najlepším strelcom Robert Drábik, Suché dresy 12 gólov. A najproduktívnejším hráčom Peter Hluší, Suché dresy 10 gólov a 14 asistencií, teda 24 bodov. Záverečné hodnotenie je teda nasledovné. 3. miesto získalo družstvo Suché dresy. About now, Funk Soul Brother. Right about now, Funk Soul Brother. Check it out now, Funk Soul Brother. Right about now, Funk Soul Brother. Check it out now, Funk Soul Brother. Druhý po výbornej hernej sezóne skončili krasňanskí Sparrows. Right about now, Funk Soul Brother. Check it out now, Funk Soul Brother. Right about now, Funk Soul Brother. Check it out now, Funk Soul Brother. Right about now, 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 right about now, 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 right about now, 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 right about now, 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 right about now, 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 right about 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 now, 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 right about now, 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 right about Check it out.
No a medaile a poháre za prvé miesto si zaslúžene odniesol tím Karibik Okružná. Víťazom srdečne blahoželáme.